Milé Dubničanky, milí Dubničania. Toto slávnostné dopoludie si vás v mene mesta Dubnica nad Váhom dovolujem srdečne privítať v novom roku 2024. Všetkým občanom, priaznivcom a podporovateľom nášho mesta prajem, aby bolo nasledujúcich 366 dní plných dobrých správ, milých stretnutí, príjemných prekvapení, zdravia a radosti. Vianočné sviatky i príchod nového roka nám už tradične vytvárajú priestor na stíšenie sa, upokojenie mysle a akési bilancovanie toho, čo predchádzajúcich 12 mesiacov prinieslo. Rok 2023 tvrdo skúšal našu ekonomickú stabilitu, preveril nás v boji s nepravdivými a zavádzajúcimi informáciami a napokon nám umožnil demokraticky rozhodnúť o smerovaní našej krajiny na ďalšie 4 roky. Uplynulých 365 dní opäť nebolo jednoduchých, no napriek tomu si rok 2023 budeme, verím, pamätať aj ako obdobie mnohých pozitívnych zmien. A to nie, ak inak, minimálne na úrovni našeho mesta. S istotou môžem konštatovať, že rok 2023 priniesol Dubnici nad Váhom veľkú úľavu zo situácie, ktorá nás ťažila niekoľko rokov. Námestie Matice Slovenskej je vynovené, bezpečné, je živým centrom našeho mesta, reprezentatívnou a obľúbenou zónou. Nemusíme sa viac báť po ňom prejsť a nemusíme sa zaň hanbiť. Práve naopak. Prináša radosť a vytvára priestor na milé stretnutia, prechádzky či posedenia. Nech nám je strastiplný príbeh námestia pripomienkou, že nekvalitná práca sa nevypláca. No na druhej strane i pripomienkou toho, že veľkých víziev sa netreba báť. Prešli sme dlhú cestu. Z nenápadného a často prehliadaného mesta na považí sa Dubnica nad Váhom postupne zmenila na samosprávu, ktorá je vzorom pre mnohé iné väčšie mestá. A to nie len doma, ale aj v zahraničí. Primátorky a primátori sa k nám chodia inšpirovať a obdivujú mnohé riešenia v oblasti elektronizácie, riadenia samosprávy, ale aj zefektívňovania procesov. A nie len to. Otvorili sme technickú škôlku. Pracujeme na tvorbe vedecko-výskumného centra, ktoré výraznou mierou prekročí hranice regiónu i kraja. Pre deti pribúdajú nové detské ihriska. Pre mládež vzniká nový skatepark. Mladé rodiny sme podporili vytvorením prvých nájomných bytov. No a seniorom skvalitňujeme poskytované služby rekonštrukciou nášho zariadenia pre seniorov Dubina. V roku 2023 sme zároveň dôstojne oslávili aj 830. výročie prvej písomnej zmienky o Dubnici nad Váhom. Na poli kultúry sme hostili mnohé zvučné mená a v oblasti cykloturistiky sme sprístupnili aj prvé z mnohých pripravovaných kilometrov cyklotrás. Pre každého niečo. Pracujeme systematicky a postupne. Kým rok 2023 bol rokom rekonštrukcie námestia, ten práve sa začínajúci bude rokom obnovy národnej kultúrnej pamiatky Château Mignon. Nie len pre rok 2024, ale celkovo do budúcnosti by som si prial, aby sme sa postupne naučili nehľadať výnimočné a svetové veci len za hranicami kraja či štátu. Veď ozajstné poklady máme aj tu, doma. Práve v našom meste, v renesančnom kaštieli, žili vychýrení záhradníci, ktorí sa starali o park a priľahlé pozemky slávneho rodu Ileš-Háziovcov. Ich dom, dnes už známy ako Château Mignon, získava šancu na komplexnú obnovu. V kontexte historického centra mesta, v ktorom sa nachádza, obklopený parkom a grotou, bude dozaista unikátnym miestom pre umenie, kultúru a spoločenské stretnutia, ktoré opäť významným spôsobom umožní Dubnici nad Váhom naplňať svoj potenciál. Pre naše mesto máme mnohé veľké vízie, no je nespochybniteľné, že budeme čeliť aj viacerým výzvam, či už v oblasti statickej dopravy, energetiky, či modernizácie infraštruktúry. To však nič nemení na tom, že aj naďalej chceme pokračovať v ambicióznej premene našeho mesta. Prvé dôležité kroky máme za sebou. Stali sme sa rešpektovanou a oceňovanou samosprávou, a verím i domovom, ktorí majú jeho obyvatelia radi. A všetkým sa nám žije dobre tam, kde sa cítime bezpečne. Máme uspokojené základné potreby a okrem estetického prostredia aj možnosti na sebarealizáciu či zábavu. A takýto domov postupne vytvárame. Verím, že rok 2024 prinesie naplnenie a potešenie všetkým Dubničankám a Dubničanom bez ohľadu na vek. Na záver by som si nás všetkých dovolil vyzvať, aby sme prelom starého a nového roka venovali nielen bilancovaniu, ale aj predstavám toho,
aký by sme si priali, aby rok 2024 bol. Buďme zároveň ochotní pre zreálnenie našich predstav spraviť maximum. Nech už ide o čokoľvek. Správme si spoločne rok 2024 pekným, príjemným a pokojným pre nás, našich blízkych i priateľov. Milí priatelia, všetkým vám úprimne do nového roka prajem veľa zdravia, úspechov a šťastných momentov. Šťastný nový rok 2024.